Tak, dnes, bratia a sestry, cestujeme do minulosti. Pozrieme sa paralelne na príbeh Samsona, sudcu, v tom, čo si môžeme my pre seba zobrať ako ponaučenie z jeho života, z jeho skúseností, z jeho príbehu. Tento čas, ktorý hovorí o Samsonovi, bol časom sudcov, to bolo ešte pred kráľmi, a ešte keď vlastne Boh riadil svoj národ Izrael sám a oni ho nasledovali, až kým si nepýtali potom kráľa, ako majú pohanské národy, tak im dal Saula a potom Dávida. Takže Samson bol jeden zo sudcov Izraela predtým, ako boli králi pre izraelský národ. A Samson popisuje veľmi zaujímavú dobu, ktorá sa v podstate týka dnešnej doby, lebo nám naznačuje udalosti medzi konfliktom Gáza a Izrael. To, čo máme dnes, to bolo aj vtedy. Boli tam Filištínci, ktorých môžeme dnes nazvať Palestíncami. A títo Filištínci bojovali s Izraelom. Takže pozrieme sa, čo bol problém tu so Samsonom. Pozrieme sa prioritne nie na ten konflikt, ale pozrieme sa na Samsona ako postavu, na jeho charakter, na to, čo v Bohu máme, a aké nástrahy sú pre nás, čo sa stane, keď zlyháme, padneme, ale že tu je stále šanca, pokiaľ žijeme a dýchame, je tu šanca od Boha na vykúpenie, na milosť, na odpustenie a na víťazstvo. Takže Samson, príbeh o Samsonovi. Príbeh o Samsonovi sa dočítame v knihe Sudcov, kapitola 13 a 16. Tak stručne rýchlo povieme, že Samson bol Nazaraj, zasvetený Bohu od narodenia. To znamenalo, že mal zvláštne sľuby, vrátené toho, že si nebude strihať vlasy. Duch Svätý ho požehnal mimoriadnou fyzickou silou. Bol sudcom Izraela, ktorého úlohou bolo oslobodiť svoj ľud z rúk Filištíncov. Takže bolo tam územie, ktoré mali získať pre Izrael od Filištíncov. V knihe Númery 6.2, čo je proste 4. Mojžišova 6.2, je nazarejský sľub. A ten hovorí: hovor synom Izraelovým a povieš im, keby niekto, či už muž a či žena, učinil zvláštny sľub, totiž sľub Nazareja, aby sa oddelil pre Hospodina. Čiže nazarejský, kto bol nazarejský a urobil takýto sľub, bol daný Bohu a v mene Božom konal isté veci. Preto je kľúčové pochopiť aj ten význam, keď hovoríme, že prečo Ježiš išiel bývať do Nazareja a voláme ho, že Ježiš Kristus Nazarecký. Hej. Čiže aj to je oddelenie pre Boha, nejaká služba, ktorá je veľmi dôležitá v danej konkrétnej dispenzácii, v konkrétnom čase, kedy Boh nejakým spôsobom jedná s ľuďmi alebo s Izraelom. V súčasnosti samozrejme s cirkvou. Takže tento sľub symbolizoval oddanosť a oddelenie od Boha. Alebo skôr oddelenie pre Boha. Hej. Samsonova sila bola priamo spojená s jeho dodržiavaním toho sľubu. Čiže ak niečo sľúbil, musel to dodržiať a nesmel to porušiť. To bola podmienka. Takže Samsonova sila bola legendárna, dokázala roztrhať ľava horými rukami. A v Sudcoch 14.6 čítame o tom príbehu, že vlastne potom z jeho brucha vybral med a jedol ten med. Zabil 1000 Filištíncov čelusťou osla, čiže pobil celú armádu Filištíncov. To je v Sudcoch 15.15. Čiže mal obrovskú silu, ktorá nebola len prirodzená, ale aj duchovná. A potom tu prichádza nástraha, pokušenie, v príbehu Samsona Dalila, to je Sudcov 16.16. Dalila bola filištínska žena, čiže nepriateľ poslal nástrahu, návnadu, ktorú Samson miloval. Čiže Dalila bola filištínska žena, ktorú Samson miloval. Filištínsky vládcovia podplatili Dalilu, aby našla zdroj Samsonovej sily. Čiže zneužili tú obyčajnú, na prvý pohľad, lásku medzi mužom a ženou, ale
musíme pamätať na to, že stále sú v pozadí duchovné sily, takže Izrael nesúhlasil s miešaním svojho národa s inými národmi, ale Samson to porušil a zobral si za ženu Dalilu, čiže ženu nielenže z iného národa, ale z nepriateľského národa voči Izraelu. Po opakovaných pokusoch Dalila nakoniec Samsona unavila a on prezradil svoje tajomstvo a svoje nestriehané vlasti, čiže prezradil, čo je zdrojom jeho sily. A prišlo k zrade, čiže odhaleniu jeho sily pre nepriateľa. Nepriateľ to zneužil, Samsona chytil a zlapal. Sudcov 16:17, že jej povedal celé svoje srdce a povedal, žiadna britva sa nikdy nedotkla mojej hlavy, lebo som Božím nazdravím od lona svojej matky. Ak sa oholím, opustím ma sila a zoslabnem, budem ako ktorýkoľvek iný človek. Takže Samson bol zajatý, vypichli mi oči a urobili si z neho doslova šaša dvorného. Filištínci ho chytili, vypichli mu oči, odvietli ho do Gazy, spútali ho bronzovými putami a v žalári sa z neho stal drvič. Kvázi lámač kameňom, niečo také. Vlasy na hlave mu však po oholení začali opäť rásť. A to netreba zabúdať, vlasy nám rastú naspäť. Ale vidíte, je tu spomenutá Gáza. Toto sa neustále dialo v Gáze. Čiže to nie je jednorazová záležitosť, že v nejakom území sa niečo raz stane. Keďže ľudstvo má históriu 6000 rokov, tak vidíme už aj podľa tohto príbehu, že aj Gáza má svoju históriu konfliktov, bojov, nepriateľstve, svárov a už aj sváru medzi Izraelom a Gázou. Čiže to je Sudcov 16:21. A tu sa dostávame k tomu, kedy Boh sa vie vždycky zľutovať aj nad neposlušnosťou a takýmto skutkom. A v Sudcoch 16:28 čítame, že vtedy Samson vzýval Hospodina a hovoril, Pane Hospodine, pamätaj si na mňa, prosím, posilni ma, Bože, ešte raz, aby som sa jednou ranou pomstil Filištíncom za svoje 2 oči. Takže prosil Boha o odpustenie, aby navrátil Boh jemu silu, tú nadprirodzenú, a aby mohol zničiť Filištíncov, pretože oni ho spútali pri 2 stĺpoch v jednom chráme a tieto 2 stĺpy boli v podstate nosné stĺpy, takže bolo tam okolo, myslím, že ak sa dobre pamätám, okolo 3000 Filištíncov, pohlavárov, kráľov, vodcov a proste smotanka Filištíncov. A on toto všetko mohol zastaviť a pomstiť sa vlastne na nich. Takže neočakávané lekcie zo Samsona pre nás sú toto. A to sú veľmi základné, kľúčové. Božia sila nie je naša. Čiže každý, kto si niečo od Boha privlastňuje, že to je jeho, tak klame, zneužíva Božiu autoritu a prikláňa alebo dáva sebe nežiaducú hodnotu, niečo, čo mu nepatrí, niečo, čo nie je jeho. My nesmieme zabúdať na to, že my sme len nádoby, aby sme boli použiteľní Bohom pre Božiu vôľu a pre Božie kráľovstvo. Či už to boli jednotlivci v starej zmluve, alebo cirkev v súčasnej novej zmluve. Že Samsonov príbeh má nám pripomínať, že skutočná sila pochádza od Boha a nie od nás samých. Mnohé východné náboženstva nás učia, alebo sa snažia ľudí presvedčiť, že všetko pochádza z človeka, všetko je v ňom, všetky odpovede sú v ňom. Nie, my nevieme nič, my sme prázdni. Keď sa do seba ponoríme, ako v hinduizme alebo buddhizme, do tej prázdnoty, tak v nás nič nie je. Preto tam človek má tendenciu, svetský človek, dávať veci ako alkohol, proste pchať do tej prázdnej diery niečo, čím to zaplní. Ale jediné miesto, čo tam to môže zaplniť dokonale, je len Boh, Ježiš Kristus. On dokonale zaplní to prázdne miesto a nasíti ho. Čiže tak, ako naše telo potrebuje jesť, tak aj duša, aj duch potrebuje jesť. Ale je dôležité vedieť a spoznať, čo a aké je jedlo pre dušu aj pre ducha.
Čiže následky z neposlušnosti voči Bohu, ktoré vidíme aj dnes pri tých, ktorí udávajú dátumy, prorokujú veci, ktoré im Boh nepovedal, zneužívajú Božie meno nadarmo, alebo robia veci, ktoré Boh neschvaluje ako veštenie a podobné, tak sú tu následky z neposlušnosti. Samsonov pád zdôrazňuje dôslednosť poslušnosti Božím prikázaniam. Čiže ak neposluchneme, my vykročíme smerom, ktorý je pre nás osobne nebezpečný, strácame Božiu priazeň, Božiu ochranu, nepriateľ na nás môže si zasiahnuť, môže použiť niečo, čo je v našej blízkosti a tým nás o to viacej zraní, ale môže nás to fatálne odrezať od Božej prítomnosti, ale aj na večnosť. Takže pozor na tieto veci. A tretia vec, Božia milosť a odpustenie stále funguje a platí, pokiaľ činíme pokanie, pokiaľ priznáme svoju chybu, ak niečo bolo verejné, treba to verejne zvrátiť. A v tejto slabosti a zlyhaní Boh vypočul aj Samsonovú modlitbu a doprial mu posledný skutok služby. Čiže porazil Filištíncov nadprirodzenou silou v ich chráme. Tým, že zbúral tie dva stĺpy, až celá tá stavba na nich spadla, samozrejme zahynul aj Samson, ale službu vykonal a oslavil Božie meno. Takže toto je Samsonov príbeh tento deň. Prajem požehnaný čas a pozrieme sa na ďalší príbeh.